Ahojte. Zdraví vás kartička Alex a dnes si otvoríme dva funboxy. Jeden Paríž a jeden Manchester City. V každom boxe je limit, ale dúfam, bude aj podpis. Poďme na to. Ideme najprv na Paríž. Je to musím tu nadať. Idem na prvý balíček. Prvá karta Donnarumma, Itálie, branka. Potom tu máme Ramos, neviem. Potom tu máme Uruguayca. Ugarteo. Potom máme Marquinhos, z Brazílie a obranca. Potom tu máme Francúza a záložníka Emeryho. Potom tu máme ikonu. Ikona to asi je. Wow, to je pekné. A poviem, to tu je. Milana Škriňala, Slovenská a obranca. Potom tu máme Kolumbuami, Francúzska a útočník. Potom tu máme Henderson. Potom tu máme zase Marquinhosa, Paríž a počkaj, toto obranca. Potom tu máme Španiela a záložník Ruiz. Potom tu máme Baresio, Francúz a tam, kde hraje Ronaldinho, útočník. Potom tu máme Portugalsko a pozícia LB. Mendesa. Potom tu máme Francúza Baje. Potom tu máme Francúza Hernandeso. Potom tu máme Dembele, Francúzsko a útočník. Počkej, toto je Dembele. Dal som Dembele. To
to nepoznám. Mhm. Dembele. No to máme peknú kartičku. Neviem, čo to je. Beraldo. No máme. Asensio. Potom tu máme útočníka Kolumbuami, Francúzska. Potom tu máme... Co to je? Zague. Potom tu máme z Portugalska. Pereira. Potom tu máme... Co to je? Maju. Potom tu máme Vifiňa z Portugalska. Potom tu máme Francúza. Emery. Ešte koľko karet? Počkajte, môžem povedať. Počkaj, to sú posledné. Toto je Francúz. Neviem. Muami. Potom tu máme Kolumbuamio. Francúz. A posledná kartička. Čo je? Tu má ešte také čísla. No, to je limit. 57 zo 125 a je to Hernández. Limit. Máme. Francúzska. Ideme na Manchester City. Máme další box. Aj, to bol otvoril. Rose bude podpis. Už viem, aká kartička bude na konci. Prvá karta Haaland z Norska. Tu máme číslo 19 z Norska. Bob. Čo? Bob. Bobka. Bob. Bob. Potom tu máme číslo 18 Angličana Griliča. Potom tu máme číslo 17 Belgičana. Jak to volá? Doku. Potom tu máme Angličana. Mac 8. A toto prečítaj. Tak Mac 8. Mac 8. Potom Folder z Anglicka, útočník. Potom tu máme Savinha, další útočník z Brazílie. No tu máme Kevin De Bruyneho, záložník Belgická. Máme Bernardo Silva z Portugalska, záložník
Potom tu máme Kovačiča, Chorvátska a ďalší žalostník. Potom tu máme Marquinhos, neviem. Nunesa, Darwin Nunes z Portugalska, potom Rodrigo, Španiel a pozícia stredie, záložník. Potom tu máme Jožko Guardiola, obránca Chorvátska, Johnson Anglická, Ake Holandská a pozícia obránca Granišaka Švajčiarska, obránca. Ruben Dias, obránca a Portugalska. Tu máme Angličana Levis. Paťo, Varda, taká dobrá karta. On je tiež obránca. Vorkel, obránca Anglická. A potom tu Bob. To líbí další, a je to posledná karta. Ederson, Brazílie, to líbí. Kde to líbí? Kto to je? To je Fernandinho a limit 170-199. Fernandinho, limit. Tu máme, co to je? Aguero. To je holo. Holo? To je priecez. Potom tu máme, co to je? To je tiež Aguero. Aguero, to je další Aguero. No tu máme, tu sú len 4 karty, tu sú. Toure. Máme Bernardo Silva z Portugalska. No tu máme Halanda Dorska, útočník. Bob. A ideme na tú limitku. Je to limit? Áno, to je posledná. To nie je limit. Tak limit už bol. A to už tú kartu mám. Bernardo Silva. Túto kartu som už dostal. To by bolo všetko. Už sa vám páčilo video, dajte like a odber. Uvidíme sa na budúce. Pa, pa.